O chlp svetlejšie Vianoce budú mať tento rok psi zo Senického útulku, a to i vďaka vám, ktorí ste sa zúčastnili koncertu, kúpili si kalendár, ale samozrejme i vďaka umelcom, ktorí na benefičnom koncerte vystúpili bez nároku na honorár. Koncert sa konal v utorok 22. novembra. Špeciálnym hosťom boli klienti denného stacionára Svetluška, ktorí radi pomôžu opusteným psíkom, pričom oni sami sú odkázaní na pomoc ostatných. Okrem svetluškárov pozvali organizátori, moderátorov i umelcov zvučných mien. Ja sa priznám, že veľmi po útulkoch nechodím, čo ale teda nie, že by som sa im vyhýbala, ale my sme mali doteraz psíka do leta, vlastne mal 14 rokov a bohužiaľ odišiel, takže možno je čas ísť do Seneckého útulku. Jakub Petraník má dokonca až 3 štvornohých priateľov. Nemám psíka z útulku, ale určite keď raz budem si zaobstarávať ďalšieho, tak určite budem chcieť zriešiť aj útulky, ale skôr asi šteniatka, lebo mňa strašne baví to, keď ten pes vyrastá. Podporiť Senický útulok prišla i talentovaná border collie Casey so svojou cvičiteľkou Alenou Smolíkovou, ktorej vytancovala 2. miesto v minuloročnej Talentmánii. Ráda chodím do útulku, ale radši tam moc nechodím, protože bych si vždycky něco přinesla. Třeba tady Britney je taky zachráněná. Zaujalo nás, ako je to so psím tancovaním. Nejdůležitější je motivace, najít nějakou motivaci pro toho psa. Pro nějakého psa to je pamlsek, pro nějakého to je hračka. Takže musí mít takovou motivaci, aby chtěl pracovat, a je to braný jako zábava, jako hra, takže toho psa to musí bavit i. Na koncerte samozrejme nechýbal krstný otec útulku, tak sme si posvietili aj na ňo. Ja sa priznám, že som taký krkavčí krstný otec, ale nie. Ja som tam totiž to ešte vôbec nebol v tom útulku, ale sledujem ich na istej sociálnej sieti. Sledujem ich tak, že my si proste stále mailujeme, píšeme, voláme si, čo je nové, čo je potreba, kde je treba čo urobiť, kam treba skočiť a takéto veci. Takže zatiaľ sme len v rovine toho, že zdieľame takto nejakým spôsobom tieto akcie, na ktoré samozrejme, keď mám voľno, tak kedykoľvek a veľmi rád prídem. Milovníkom psov je i spevák Robo Opatovský. Ja sám mám psíka a som rád, že môžem podporiť akciu, kde sa dajú vyzbierať nejaké peniaze a pomôcť. Uvažovali ste niekedy aj nad tým, že by ste si vzali z útulku psíka? Viete čo, priznám sa, že nie. Ja som mojou ženou sme sa rozhodli, že budeme mať psíka a hneď sme tak si vymysleli, že to bude Yorkshire, takže nejak sme to neriešili, že ísť do útulku a zobrať si, ale možno do budúcna. O chlp svetlejšie Vianoce pre psíkov a zábavu pre prítomných zabezpečili moderátori koncertu Adela Banášová a Jan Mečiar. Práve, že mám orecha takého, ale nie je z útulku, ale veľa ľudí si myslí, že je z útulku a aj tak vyzerá, aj sa tak často tvári, lebo to vzbudzuje ľútosť, takže ona hrá niekedy takú útulkačku, ale mám ju od kamarátky a z útulku nie je. Ale v podstate som ju ušetrila pred nejakým iným osudom asi, lebo tá kamarátka by možno nemala úplne možnosť sa o ňu starať. My sme pôvodne mysleli, že si zoberieme psa z útulku, lenže ono sa to nakoniec vyvrbilo celé tak, že tí psi k nám prišli. Tiež sú to takí najdusí, ktorí sa túlali po vonku a jedného dňa sa objavili v bráne a už zostali u nás. Spevák Otto Vajter so svojou partnerkou neprišli na koncert len zaspievať, ale i pokrstiť kalendár, ktorý bol ich pôvodnou myšlienkou. Ja som vystupoval pre útulok Senica, na jednom podujatí charitatívnom a veľmi sa mi to páčilo. A veľmi sa mi páčil ten prístup tých ľudí k tým zvieratkám a som si hovoril s Andrejkou, že by sme mohli aj pomôcť. Ale ten nápad vlastne skrsol de facto v tvojej hlave, mám dojem. Tak áno, ja som bohužiaľ sa toho benefičného koncertu nemohla zúčastniť, lebo som bola chorá, som bola v nemocnici. A keď som tak videla, ako fakt ľudia pomáhajú na dobrú vec, že to je, tak sme si tak povedali, čo keby sme spravili kalendár. A keď sme to hodili na Facebook a začali sme zháňať ľudí, tak sa všetci hlásili, že by chceli pomôcť. A som veľmi rada, že tento kalendár sa podaril, že dneska bude pokrstený a veľmi dúfam, že sa bude predávať. Tento rok je kalendár plne funkčný, obsahuje všetky dátumy, mená aj sviatky. Kalendár si môžete kúpiť v útulku, v Infosene a na ďalších miestach, ktoré nájdete na www.útuloksenica.sk. A myšlienka na záver. Keď psa tak z útulku, lebo si myslím, že je dostatočne veľa psov v útulkoch, ktorí nemajú kde bývať a príde mi potom trošku také smutné, že si ľudia radšej nejakých kúpia, keď tam je aj tak dosť veľa psov zadarmo, ktorí sú koľko krajší, vďačnejší, aj milší, aj sa s nimi jednoduchšie funguje, lebo sú jednoducho vďačnejší naozaj. Aspoň na chvíľu chcieť, nechaj